Takže vyrážame smer Žilina. Toto je pak jeho prvý poškvrnený koncert. Hej kurvy! Zavádzaš, vnútri je hlavná hviezda programu. Pán Hudák, ako sa cítite? Úplne po piči. A to je to baheto. Teraz došli vonku a chápeš, ideme si užívať život, kurva. A jak bolo v nedeľu? O tom radšej pomlčím. Prečo mlčíte? Kto mlčí, ten svedčí. My number. Call me baby. Tak musíš. Call me baby. Naloží. 50. Vojenský odhad, lidi, koukajte, ako sa to dělá u nás na východe. Ako Rocky Balboa. Ono jasné. She's cutting finger. Jaký she's? A budeme mať sexy. Prestaň. Na čo čakáš? Čo to tu hráš? Sima. Nie. Ty sa jem to si. Ja máš normálne trasy, ako... A všetci si teraz dáme do nosa. Nie, že skončíte ako my, nie, že Daj si do nosa. Daj ty si daj do nosa, všetci si Nedávajte mi do nosa. Takže chceli by sme poblaželať ku 60-ke na narodeniny. Jubilantom. Sestra. Živio! Ticho, farár ide. Praje syn Jozef s rodinou, dcera Katarína s rodinou a vnúčik Oliver, vnúčka Dominik. Aj Manky pozdravuje všetkých. Serus lidi, je nám dobře, jedeme hrát a začíná byť tady zemetrasení. Hudák. Ja som ešte opitý, takže otázky typu... Ale pán Hudák. Kurve, že mne veľký pupok mám. a chlpaty. Počkaj. Konečne sme videli značkový mikrofón. Prestáne to. It's only this affair. Láš dával, že zvonili ste a paky. Chcel asi. Irenko, proč? Proč? Pada, neverím, že pada. Hlavu, vypúčte mu hlavu, vypúčte mu. Ty si koľko... Nerob! Uj, koľko hnisu! To je Kajo.